Asteroidy, lunárne misie, exoplanéty, galileovské mesiace aj čínske rakety. Nielen o týchto záležitostiach budú najnovšie správy krajskej hvezdárne Cosmonews. A tentokrát vo dvojici aj s našou novou moderátorkou. Vitajte, toto sú Cosmonews krajskej hvezdárne. Astronómovia z agentúr NASA a ESA sledujú rizikovú planétku 2024 IR4. Teleso s priemerom 40 až 100 metrov je potenciálnym nebezpečenstvom pre našu planétu. Podľa výpočtov existuje možnosť, že by 22. decembra roku 2032 mohol tento asteroid dopadnúť do zatiaľ neurčenej oblasti na južnej pologuli. Pravdepodobnosť dopadu v priebehu posledných týždňov kolíše medzi 1,3 a 2,3 Šanca na zrážku je veľmi nízka. V súvislosti s inými potenciálne nebezpečnými objektmi však v tomto prípade môžeme hovoriť o najväčšej hrozbe v krátkodobom horizonte. Ľudia by sa aj napriek tomu nemali obávať, pretože v prípade priamej hrozby disponujeme systémom DART, ktorý je schopný podobné objekty vychýliť zo svojej trajektórie, čo bolo dokázané v roku 2022, kedy sonda vychýlila mesiačik Dimorphos. Planétka 2024 IR4 bude pozemskými prístrojmi pozorovateľná do apríla, kedy sa dostane do vzdialenosti, v ktorej ju naše ďalekohľady už nezachytia. Znovu sa priblíži k Zemi v roku 2028. Toto teleso sa však podľa najnovších správ chystá študovať aj ďalekohľad Jamesa Webba. Nová čínska raketa Dlhý pochod 8A má za sebou prvý úspešný štart. 11. februára 2025 odštartovala z kozmodromu Wengchang, aby na obežnú dráhu vyniesla sériu družíc projektu Kuowang, ktoré slúžia na šírenie prístupu k internetu. Rakety CZ-8A sa píšia zväčšeným druhým stupňom, ktorého súčasťou sú nové motory IF-75H. Tie poskytujú ťah pri štarte zhruba 480 tón. Zvýšila sa taktiež nosná kapacita na heliosynchrónnu dráhu vo výške 700 km na približne 6,8 tón nákladu. Vývoj rakety trval 28 mesiacov. Sonda Juno, ktorá pri svojej predĺženej misii skúma Jupiter a jeho galileovské mesiace, objavila pri prelete okolo mesiaca Io obrovskú horúcu škvrnu na jeho južnej pologuli. Dokazuje to masívnu sopečnú aktivitu útvaru, ktorý by mohol dosahovať rozlohu 100 000 km². Útvar spozoroval prístroj GIRAM, ktorý zachytáva infračervené žiarenie z povrchu nielen mesiaca Io, ale aj Jupitera a jeho ďalších mesiacov. Erupcie na južnej pologuli Io boli tak silné, že ich zachytili dokonca aj kamery vo viditeľnom svetle. Mesiac Io je známy svojou masívnou vulkanickou aktivitou. Spôsobuje ju eliptická obežná dráha medzi mesiacom a planétou Jupiter, vďaka čomu sa každých 42,5 hodiny dostanú do tesnej blízkosti. Z toho dôvodu dochádza k rapidným zmenám gravitačného pôsobenia týchto telies a mesiac Io je tak neustále stláčaný. Preto dochádza k taveniu vnútornej štruktúry Io a následne k jeho sopečnej aktivite. Na mesiaci Io je podľa odhadov približne 400 sopiek. Najbližší prelet sondy Juno okolo mesiaca je v pláne 3. marca 2025. Astronómov začína stále viac zaujímať exoplanéta HD 2079-4D. Domnievajú sa totiž, že by mohlo ísť o ďalšiu superzem, ktorá má veľký potenciál podporovať život, ako ho poznáme. A čo je najzaujímavejšie, nachádza sa od nás vo vzdialenosti len necelých 20 svetelných rokov. Táto planéta má podľa všetkého kamenný povrch a hmotnosť približne 5-násobku Zeme. Obieha okolo hviezdy 82 Eridany, ktorá je podobná Slnku. Nachádza sa v tzv. Obyvateľnej zóne, čo znamená, že by sa na nej mohla vyskytovať voda v kvapalnom skupenstve. Jediným háčikom je obežná dráha tejto planéty. Na rozdiel od našej planéty, HD 2079-4D okolo svojej hviezdy obieha po relatívne výstrednej eliptickej obežnej dráhe. Počas svojho obehu sa preto dostane v určitej chvíli mimo obyvateľnú zónu. To by v prípade existencie vody na jej povrchu znamenalo takmer okamžité zmrznutie tejto životodárnej tekutiny a v podstate aj potenciálneho života.
Pri návrate do obyvateľnej zóny by však voda opäť rozmrzla do kvapalného stavu. Planéta HD 20794D bola objavená v roku 2011. Ďalšie informácie vedci získali v roku 2022. Najnovšie poznatky o možnej obyvateľnosti planéty sú kombinovanými výstupmi skúmaní a pozorovaní spektrografov HARPS a ESPRESSO z posledných rokov. Táto nová superzem bude v najbližších rokoch ešte dôležitým cieľom skúmaní astronómov z celého sveta. Argonaut. Tak znie meno prvého lunárneho pristávacieho modulu Európskej vesmírnej agentúry ESA. Jeho vývoj bude viesť talianská spoločnosť Thales Alenia Space. Projekt je súčasťou snahy agentúry ESA o priame a autonómne zapojenie sa do prieskumných misií na mesiaci. Modul Argonaut by mal byť schopný prečkať lunárne noci a dni po dobu 5 rokov, čo by mohlo napomôcť dlhodobo udržateľnému vývoju infraštruktúry na našej prirodzenej družici. Okrem čiastkových misií Európskej vesmírnej agentúry by mal Argonaut v prípade úspešného dokončenia figurovať aj v projekte Artemis, za ktorou stojí americká agentúra NASA a jej úlohou je opätovné pristátie človeka na mesiaci. Vzorky z asteroidu Bennu, ktorý je našim divákom a poslucháčom už určite dobre známy, obsahujú množstvo organických zlúčenín. Výsledky výskumu vzoriek potvrdili prítomnosť všetkých 5 primárnych nukleových báz, teda zložiek nukleových kyselín, ktoré sú potrebné pre vytváranie štruktúr DNA a RNA. Okrem toho sa vo vzorkách našiel čpavok a 14 z 20 aminokyselín, ktoré na Zemi tvoria proteíny. Opäť sa tým potvrdzuje, že slnečná sústava vo svojich počiatkoch bola bohatá na základné stavebné kamene, potrebné pre vznik života. Vzorky z asteroidu Bennu dopravila na Zem návratová kapsula sondy OSIRIS-REx v roku 2023. Z celkového množstva 121,6 gramov materiálu bolo doteraz preskúmaných nezávislými laboratóriami zhruba 30 %. Zvyšok zatiaľ zostáva zakonzervovaný pre ďalšie experimenty.